Neviete, čo s odviečkovancami? Verím, že množstvo včelárov počas vytáčania v letnej sezóne máta, čo majú spraviť s odviečkovancami. Je tam stále pomerne veľa medu, aj vosku. Viem, že niekto to dáva rozobrať včelám, ale pre tých, ktorí chcú z odviečkovancov vyťažiť maximum, prichádza na scénu práve takéto cedidlo. Je to cedidlo na odviečkovance do medometu. Poďte sa so mnou pozrieť, ako vlastne také cedidlo funguje. Pracovný postup je veľmi jednoduchý. Zoberiete odviečkovance, dáte ich sem čo najviac. Najlepšie, keď máte dve takéto cedidlá, lebo do štvoramikového medometu je vhodné ich dať oproti. Keď máte jedno, tak stačí dať oproti napríklad prázdny rámik. No a už len stačí to cedidlo vložiť do medometu. V podstate je univerzálne, dá sa vložiť do akéhokoľvek medometu s takýmito háčikmi. Cedidlo plné odviečkovancov, takto jednoducho vložíte do medometu a dvoma háčikmi zaháknete. Tak, a je hotovo. A môžeme vytáčať. Po vytočení jednoducho cedidlo vyberiete a máte veľmi jednoduchým spôsobom oddelený vosk od medu z vašich odviečkovancov. Takéto cedidlo a množstvo iného na vytáčanie medu nájdete na našej stránke baranik.sk.